No čaute, máme tu májovánsky čas, čo ma až tak veľmi netrápi. Čo ma ale trápi, tak je to, že je konečne teplo a môžeme lakovať. Kasňu som ešte pred zimou povyváral, menil som predné blatníky, obidva podbehy, trošku časť podlahy. Ostatné panely sú všetky originál, akorát ich bolo treba vygitovať, lebo to bolo dosť dobúchané za tie roky, to už niečo zažilo. No a ostatok som potom hodil do striekacieho tmelu, čo je podobné ako plnič. On je trošku hrubší, trošku sa strieka na hrubšie, aby to viac vyplnilo tie nerovnosti, ktorých je na Žigulíku dosť veľa už aj od výroby. A podvozok som nastriekal s gumoasfaltom od Body. Niektoré miesta sa mi ešte podarilo prebrúsiť do kovu, takže to budem musieť streknúť epoxidom. Taktiež aj kapotu a spodky dverí musím ešte streknúť epoxidom. Tu bola trošku hrdka. Plán je taký, že idem to ešte oblepiť, pozakrývať aj ostatné autá tu v dielni, aby neboli všetky modré. Dnes ešte chcem stihnúť nastriekať to epoxidom, potom kapoty od spodku farbou. A zajtra by som chcel stihnúť všetko to už nastriekať do farby komplet celé. Takže poďme na to.
No epoxid mám nastriekaný. Ešte som zabudol na predné lípko, čo bolo treba dať do plniču. A toto nám uschne a idem na to nastriekať farbu. Na prednú aj zadnú kapotu. Nech to cez noc uschne a zajtra to môžeme obrátiť a striekať spolu s kasňou. No toto by sme mali. Sice je v tom dosť prachu, lebo v tých dutinách zo spodku vždy niečo ostane, aj keď som to fúkal pol hodinu, tak aj tak tam ostane nejaký prach, takže je tam toho dosť, no ale jednak to bude zo spodu, veľa ľudí na to nebude kúkať a na dedinu to bude dobré. Takže na dnes hotovo. Dobre, kapoty otočené. Kasňu som ešte podlepil celú. Nech mi nezafúka nápravy a nech sa nepráši spod auta. Podlahu som si ešte popolieval. Dúfam, to dačo pomôže. Čiže ideme to ešte odmastiť a ide sa na vec.
No dobre, vážený, bol to boj, ale máme v podstate hotovo. To nás trúby. Teda táto časť okolo svetiel a pod maskou pôjde ešte do čiernej. A takisto aj rámy. Rámy dverí pôjdu tiež ešte do čiernej matnej. Takže nebojte sa, všetko bude. Škoda, že ste tam to bola. A taká dobrá robota by to bola. Furt dačo. Ale dobre to bude. Krytý kolies. Tom ešte dodatočne budem musieť streknúť kufor. Teraz som ho nechcel, lebo v ňom je plno prachu. Som nechcel veľmi tam fúkať, aby som tu rozvíril všade prach z toho. Takže to ešte potom dodatočne. Tiež mi treba ešte predné panty na kapotu streknúť a predné lípko. Takže to dám ešte potom, ešte mi ostala nejaká farba. No ale inak si myslím, že paráda. Bude pekné auto z toho. OK, našu ladu máme nastriekanú, dokonca to prežilo aj noc s mačkami v dielni. Pozerám, tak nevidno, že by tak kde šantili potom. No a zatiaľ, čo to bude schnúť, tak vlastne o mesiac tu máme zase ďalšie preteky v Vožďanoch do vrchu. Tým pádom potrebujem na BMWčku zase niečo pripraviť. A to by som nebol ja, keby som im myslel nejakú somarinu, čo zase nebudem stíhať nič. No čiže, aby toho nebolo málo, tak som sa rozhodol, že ešte idem prelákovať aj BMWčko, ale iba prelákovať, nie meniť farbu, pretože na niektorých miestach je vyblednutá farba, teda dal som na to pred 2 rokmi takú vlastnú polyuretánovú farbu a dosť vybledla, alebo stratila lesk na niektorých miestach. Takže to chcem prelákovať, plus ešte dal som spraviť nejaké nové nálepky, tak ešte dorobiť pole, pretože toto bola iba taká dočasná verzia. Keďže ma čakajú tie preteky o mesiac, tiež nedaleko v Vožďanoch, čo je dosť taká veľká akcia, tak chcem, aby to auto tam vyzeralo dobre. Po minulých pretekoch mi šmíka spojka, takže musím meniť spojku. Ale hlavne najskôr to chcem po tej vizuálnej stránke doladiť, lebo sa mi to takto nepáči. A ďalšia vec, čo ma trápi, tak dávam si preč fólie zozadu, pretože myslím, že lepšie by to ukázalo bez čiernych fólií, aby bolo vidno do auta dovnútra. Že
že lepšie to bude vyzerať, keď tam bude vidno ten rám, sedačky športové a všetky tie pretekárske veci. Dúfam, že nevymyslím zase takú blbosť, že potom budem ľutovať, že som sa na to dal. No ale čo už, poďme skúsiť, čo z toho bude. Takže BMWčko máme nachystané, oblepené, prebrúsené, namiešať lak, môžeme ísť na to. Máme pomer 2:1. Riedidlo. To je vončo. To je vončo. Dobre vážený, BMWčko poskladané. Pozakladal som aj lišty do nárazníka, ešte mi tam chýba ťažné oko, ale to dorobím. Tu mi chýba ešte krytka, to je nič. No ale čo som hlavne chcel, tak dať dole tie fólie, čo sa aj podarilo. Horko ťažko, lebo mali asi tak 10 rokov a to som sa s tým potrápil, kým som to dal dole, hlavne ostávalo tam lepidlo po nich, takže som sa dobre nafetoval z riedidla, kým som to všetko vyčistil. No ale teraz to vyzerá presne ako som chcel. Poriadne pretekárske auto, keď núka vidno všetko pekne. Čo predtým bolo skryté za tými fóliami. Myslím, že teraz je to paráda. Normálne je z toho veštenka. Čiže máme nalákované BMWčko, aj Žigulík, čo som veľmi rád, že sa to konečne podarilo. Spravil som si teraz taký týždeň lákovací, aj keď som si zameškal robotu, no ale čo už. Najbližšie ma čakajú preteky do vrchu Vožďanoch s BMWčkom, potrebujem v ňom ešte vymeniť spojku, potrebujem nejaké detaily tuto kvôli bezpečnosti doriešiť, potrebujem vymeniť brzdy, pretože som zohnal väčšie brzdy z 330Dčka. Takisto sa môžem už venovať Žigulíku, pomaličky ho skladať. Musím sa pozrieť na ten nový motor, čo som v ňom pokazil. Alebo tam už rovno dám ten z Fiatu, uvidím, ako budem stíhať. Bo ako vravím, mám teraz dosť veľa meškanej roboty, tak potrebujem si aj dačo porobiť, lebo budem za chvíľu jezdiť iba suché rožky. No a tak, čiže to je na dnes všechno. Díky, že ste kúkali a vidíme sa na budúcej. Pa, pa. You